Hen, už ma chytú, už ho môžem natáčať. Zvuk chytí, jo? Servus fušeri, áno, dočkali ste sa, máme tu motovlog s babetou 210. Takže so Starkým sme spolu oživili. Nesvietila, nedobre štartovala, v podstate celá spojka bola zaliatá olejom, takže to sme porobili. Takže tak, čakám teraz na kolegu na červenej babete 210. Dojde za chvíľu odtiaľ a ešte neviem, kde ideme. Takže necháme to na náhodu, ako naposledy. S policajtami, že? Dobre. Tak počkáme na ňo a ideme. No už počujem červenú strelu, už je tu. Kolega je tu. A špekulant musí čekať na druhej strane. 1 minute 37 seconds later. Servus. Servus. Aj látky sú už. Tyko. Sice tak nalepené, že na dve veci, ale sú. No však ale dobre sú. Hlavne, že sú. To pridáva 10 koní. Dobre, máme dohodnuté miesto, ideme. No ešte dobre je byť na tej babete. Nie je to, hučí to síce svinsky, ale parádne sa na to ide, akože nestaráš sa o rýchlosti, nič. Len mobil sláku občas. Takže tak. Ale bojím sa ísť ďaleko, musím priznať, pretože naposledy ako som bol ďalej, tak ma babeta nechala 8 km od domu a šlapal som po hlavnej 8 km cez slnko, takže to bolo hneď na začiatku prázdnin, to bol perfektný začiatok prázdnin, musím povedať. No toto ani po tých pieskoch nesmíka, paráda. Teda smíka, ale nie toľko. Nie toľko, takže dobre. Týchto sa parádne dá ísť po piesku. No? Jaj, dobre. Later. Tak, tu som sa skoro zabil. Nevadí. No dobre. Sme tu. Takto to daj, aby sme sa vrátili rovno. Ja, tu sa mi zabára stojať. To musím dať tak, aby sa nezabáral. Paráda. No, sme tu, ideme vyliesť tam hore, pokúkať. Babety dole. Nič moc tu není, reálne. Tam je byl posed, ktorý je zamknutý, už som skúšal. Takže tak. Dobre, tak štartujeme. No, štartuje. Dobre, poďme. No, konečne to radí, tá babeta. Neuveriteľná. Nádherne radí. Aj na takýchto cestách. Paráda.
ideme teda na ďalšie miesto. Vlastne už sme ho raz prešli, takže ideme iba naspäť. Ideme niekam vyliesť. Dlho som nikam neliezol. Nádherne prúži oproti tej pečke. Ale tam už mám kúpené tlmiče nové. Opa, ja to kosím. Nohy na plasty. Dobre, sme tu. Ja som tam pokosil. Ja som zobral taký krík za sebou. Tak jo. Ideme tam hore. Dobre, je to tu trochu viacej zarastené, jak som čakal. Ale ideme hore. Ja tam som tiež potom dávať práškovú ale farbu. Práškovú. Hopa. Dobre. Podržím ti to. Neboj sa, ksicht ti zablurujem. Môžu zvrať kuklu. Paráda. Telefón padol. Ne! Hen, už má kuklu, už ho môžem natáčať. Telefón do rytí. Ne! Dobre, choď preňho a podržím ti aj ten betón. Ten betón. Paráda. Dík a dík. Vítaj hore, brate. Vítam. Dobre, zase 5 minút posedeli a ideme ešte na jedno miesto, lebo nemám dosť kontentu. Takže tak. Dobre. Dobre, teraz tu. Ideme takto bokom. Názorne ukážem. Neviem síce aká je tu cesta. Idem tak na to prvýkrát. Čo nejdem na pitbajku. Takže možno tu zahučí, neviem. Dobre bachol do tej jamy. No dobre, sme tu, sme na trubkách a ideme urobiť SK Adventure z Vyšu. Paráda. Hovorím, ideme urobiť SK Adventure z Vyšu. A už to nesvieti slnko. Škoda. Aha, vidíš to? Vykosené je to. Ideme tam? Teraz alebo potom? Teraz. Kadíme. Takže dobre, zistili sme, že cesta je prejazdná aj ďalej, takže ideme ešte na jedno miesto.
miesto. No ale to neviem, či vidím. Jak nič. Ja to zabieham, tak ty nehovor o trápení, hej? Ja som tomu teraz... Ja som zabieh už splavil. No, počkaj, teraz neviem, či to... Teraz to začalo to šmíkať. A je. Dobre, dá sa. Dobre, takže sme tu. Babety odstavené. Teda aspoň ja idem SK Adventures. Hore. No dobre. Ideme hore. Nemám na to topánky, som si teraz uvedomil. Čo? Dobre. Cikóky. Však to je vyschnuté. Však áno. Skoro. Bože, však tu ani nemá byť voda, ja som tupý. Bola tu. Tam je v strede. Ja som tupé. Nebolo to celé. A few moments later. Mám urobené ultra gangsterské fotky. Môžem ísť naspäť. Cikóky. Tam západ slnka. Kvalitné. Takže môžeme. Čiže som nad vodou. Toto je veľmi pekný výhľad. Keby som vedel, že tá cesta je vykosená, tak ideme skôr, nie? Aby sme to mali načasované na západ. Nevadí. Odtiaľ to by som fakt nechcel padnúť. Opa. Dobre, ideme dole, už sa mi začína točiť hlavo. Kde mám nosník? Tu mám nosník. Musím si dať nohu správne. Hotový SK Adventures. No tak budeme vyrážať. Mne to vychádza, že každého pol rok, vždycky jazdím rok a pol a robím ďalšie liča. To je crazy. Že T-čko robiť, aby si mohol byť traktorista? Ne. Ne? Prečo? Vôbec neradi, vôbec. No dobre. Sme sa dostali konečne na štekovú cestu. Je to lepšie. Tak zase nie sme na štekovej. Hopa! Obruch chytil. Dobre. Obísť na vodu. No, babeta už neradí vôbec. Musím to iba dostať dole a musím to opraviť, no. Druhýkrát, čo toto urobila. Radí iba keď šlápem. Tak čo už, no, babeta. Dobre, ja to teda ukončím, už nejak dojdem domov. Takže to bude pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám motovlog páčil, keď áno, like, odber, komentár, neurazí samozrejme. Tak jo, nenechajte sa chytiť a čauko.